Plast je sám o sebe pozoruhodne odolný a veľmi praktický materiál. Plastové znečistenie je však jedom pre oceán. Charles Moore si ako prvý uvedomil skutočný rozsah tejto katastrofy. Každým dňom sú naše oceány čoraz viac znečistené. Stále viac sa približujeme k bodu, kedy bude táto choroba nevyliečiteľná. Rovnako ako u pacienta je prvým krokom k uzdraveniu zistenie jeho zdravotného stavu a stanovenie správnej diagnózy. 2 roky po svém ohromujícím objevu sestavuje Charles druhou expedici, která má za úkol podrobně prozkoumat tzv. Odpadkový kontinent. Rozhodli sme sa, keďže sa nevenovala žiadna pozornosť znečisteniu plastami, že prevezmeme iniciatívu a začneme vytvárať niečo, čo sa neskôr stalo známym ako veľké plastové prebudenie. Prebudenie k uvedomeniu si, že tento materiál je pravdepodobne najrozšírenejším materiálom v našom každodennom živote. Rád hovorím, že popri spánku najviac času strácame otváraním vecí zabalených v plastových obaloch, pretože len samotné vybalovanie vecí z plastu, ktorým je doslova všetko obalené, zaberá tak veľa času.